Jedným z kľúčových cieľov rozvoja slovenskej spoločnosti je pokrok v oblasti informatizácie a poskytovania elektronických služieb občanom. Tento cieľ je financovaný z národných ako aj európskych zdrojov. K záveru roku 2017 bolo pre túto oblasť schválených 43 projektových zámerov za viac ako 700 miliónov eur. Najvyšší kontrolný úrad sa preto pozrel, ako sa realizuje národná koncepcia informatizácie verejnej správy. Podľa kontrolorov má mať táto oblasť jedného pána. Zodpovednosť za ňu nesie úrad podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu. Avšak kompetencie a postavenie podpredsedu vlády tomu nezodpovedajú. Hlavne čo sa týka jednoznačnej autority pri schvaľovaní projektov či pri legislatívnych zmenách. Kontrolóri upozorňujú na fakt, že z hľadiska cieľov a systematického riadenia mala byť vyhodnotená pôvodná koncepcia informatizácie verejnej správy z roku 2008, ktorá bola zameraná na technickú infraštruktúru. V rámci nej bola preinvestovaná takmer 1 miliarda eur. Na túto koncepciu mala nadväzovať nová z roku 2016. Dokument komplexného vyhodnotenia však neexistuje. NKÚ preto upozorňuje, že môžu nastať problémy v rozpore medzi cieľom poskytovať moderné elektronické služby a stavom technickej infraštruktúry v správe ústredných orgánov štátnej správy. Dôležitá je aj otázka efektívnosti hospodárenia s verejnými zdrojmi. Podľa revízie výdavkov, ktorú spracoval útvar hodnota za peniaze, malo dôjsť v roku 2017 k šetreniu o 130 miliónov eur v porovnaní s rokom 2016. Návrh podpredsedu vlády však hovorí o navýšení viac ako 170 miliónov eur. Ak chce štát poskytovať moderné elektronické služby, musí mať na to aj dostatočné ľudské kapacity v oblasti IT. Realitou je však nedostatok kvalifikovaných odborníkov a ich veľká fluktuácia. To je dôsledkom toho, že štát takýchto špecialistov nevie zaplatiť. Bez vysoko kvalifikovaných ľudí však nie je možné realizovať strategické politiky zamerané na kvalitné služby pre občanov.